Zažite s nami pravé kultúrne leto v Kolároviciach. Obec Kolárovice vás srdečne pozýva na prvý ročník kultúrneho leta, ktoré sa uskutoční v nedeľu 17. júla od 15. hodiny v areáli základnej školy v Kolároviciach. Zaspievať si môžete s vašim obľúbeným progresom a kisúckou vrchárskou heligónkou. Tešiť sa môžete na sympatického Ľuba Kašubu. Programom vás bude sprevádzať a o vynikajúcu náladu sa postará jeden z najlepších slovenských ľudových zabávačov Števo Hruštinec a predstaví sa aj domáca folklórna spevácka skupina Kolárovičanky. Po skončení programu bude letný podvečer pokračovať zábavou so skupinou Progres. O občerstvenie bude postarané. Symbolické vstupné na celý gala program je iba 5 eur. Pravé kultúrne leto v Kolároviciach. Príďte ho stráviť spoločne s nami. Podujatie mediálne podporuje Rádio Frontinus. Za falošnú lásku by ťa Pán Boh strestal.